Všetkých zdravím, pokoj, buďte požehnaní. Leto prebieha velice dobré, nebo prebiehlo. Konec prázdniny je tu. Veľa vecí se podarilo, veľa vecí bylo dobrých, byly skvělé tábory. A posledná akcia, která bola, bola pravděpodobně vrcholom toho letného obdobia, to byl One Way Fest v Nitre, který byl skvělý. S tím, že podle mojho názoru mohl být lepší, skvělé bylo to, že jsme oslovili veľa lidí, skvělé bylo to, že kapely, které tam hrály, byly skutečně na vysoké úrovni a naši technici odvedli perfektnou prácu. Čo bylo určitým nedostatkem je, že některé zbory, některý z vás to nechali jíst pomimo, čo ma celkom mrzí, lebo je zrušená konferencia za prvé, čiže ta záťaž cestování tam byla menšia. A za druhé, Nitra je 100 kilometrů nebo ještě vyše 100 kilometrů bližšie na západ, takže veriaci ze západu mohli prísť v hojnějším počtě, ale to byla jediná chyba, napravíme to a chcem povedat, že tieto festivaly mají obrovskou budoucnost. Už teraz to vidíme asi tak, že na budoucí rok bude na začátku prázdnin jeden v Čechách a na konci prázdnin bude na Slovensku. Těšíme se na to, je to nové, je to výborné. Budeme to robiť asi ve vlastní režii, naše kapely tam budou hrát. Z tých důvodů, čo jsem vravil, že kapely se trochu vymkly z toho zborového života a žijí vlastním životem. Takže to budou kapely, které skutečně jsou složené z lidí, kteří slouží v církvi a budeme se snažit tak, jako to vidíme v Biblii, aby Božia moc, budeme stát o to, aby Božia moc sa dotkla ľudí. Takže velmi dobré bylo, že bratia, keď sloužili, tak dávali výzvu. A potom sa modlili za uzdravenie, nechali prúdiť duchovné dary a bude to svätý festival. To znamená, nebude zmiešaný s tím, že tam může hrát hocikdo, může tam přednášet hocikdo, poměšají se, já nevím, modly s evangeliom. Takže tento festival má budoucnost. Děkujem všetkým, kteří jste na tom pracovali, děkujem všetkým, kteří jste se na tom zúčastnili. Konferencia, jako víte, v septembrí nebude. S tím, že můj osobní názor alebo vidění je, že asi konferencie len tak ľahko nebude možné realizovat. To nám ale nebrání v tom, aby jsme kázali evangelium, nebrání nám v tom, aby jsme se stretávali. My jsme to poriešili v Bystrici tak, že zhromaždění budeme mať viac. Precházíme na systém, aj v sobotu večer bude zhromaždění. Čiže splníme tie požadavky hygienické a zhromaždění bude viac a práce pánova půjde ďalej. Takže to je asi k tomu. Potom by som prosím vás urobil jednu znovu reklamu. Tato kniha je už vypredaná, toto je môj osobní výtisk, je vypredaná, ale robíme dotlač. Takže dohodneme sa asi tak, kdo pošlete objednávku do polovičky septembra, bude hotová asi koncem septembra, hej? Kdo pošlete objednávku do polovičky septembra, dejme tomu 15. septembra, do 14. 15. sviatok. Do 14. tak bude za 8 euro. Dobre? Dobre, takže toto je asi k úvodu, k akciám. A tak ja by som dneska velice rád privítal na tejto relácii pastorský pár manžele Minárikovi. Vítajte. Ďakujeme. Samozrejme, vhodná a správna je prvá otázka. Poveste nám dačo o sebe.
Pravděpodobně například Peter z svého života už tak jako já vyrozprával v priebehu kázni skoro všetko, ale predsa len na několik minut by som poprosil, povězte nám něco o sebe, ako jste se obrátili, alebo něco ze svého života. Tak, asi by som začal, takže v podstatě vyrastal som v rodině, kde jsme chodili nějakým způsobem do kostola. Potom rodičia prestali chodiť, čiže bola tam nejaká takáto detská viera, kedy proste Boh existuje, ale bolo to takým tradičným spôsobom, že keď niečo zle urobíš, tak ťa Boh potrestá, takže snažil som sa byť dobrý. Kradol som menej ako druhý, všetkého som robil menej ako druhý, takže som sa považoval za charakterného človeka a až kým som vlastne nespoznal Boha. Ale bolo to tak, že v nejakých 12 rokoch som prestal úplne veriť v Boha. Začal som veriť tomu, čo nás učili v škole. To znamená o komunizme a všetkých tých úžasných veciach, ktoré nás čakajú a ktoré sa nedostavili. No a keď som bol na strednej škole, tak začal som sa trochu venovať takým okultným veciam. Napríklad točením papierika na ihle. Vedel som ho roztočiť jednou stranou, aj druhou stranou. No a na základe toho som zistil, že existuje aj to, čo nevieme nahmatať. A vlastne vtedy sa ma nejako Boh dotkol, že existuje. A našťastie vtedy mi dal otec takú malú novú zmluvu, takú úplne na takom tenkom papieri. Tu som začal čítať, som mal 17 rokov vtedy. No a na strednej škole, ja som bol v Čechách na rybárskej škole, tam nikto neveril v Boha, no a začal som čítať novú zmluvu. No a pravda, že tým, že som zase začal veriť, že Boh je, tak som sa vrátil do tradičného prostredia, začal som chodiť do kostola. No a potom zase som sa dostal na vysokú školu, tam som spoznal moju manželku, to bol asi jediný benefit z toho, že som bol v Nitre. A tam som bol ešte dokonca aj ministranta som tam robil a proste zaujímal som sa, hľadal som Boha tým, že som čítal Bibliu a svoje názory. Mal som len tú novú zmluvu, tam sú aj žalmy, aj príslovia, takže toto som čítal dookola stále. No a keďže som svoj názor triedil podľa toho, čo tam je, tak som videl a mal som taký rozpor v sebe, že videl som, že to, čo je v Biblii, je akoby taký svet, ktorý je nedosiahnuteľný, lebo vyzeralo to ako veľmi pekná teória, ale ja som nikoho v živote nevidel, že by to naozaj žil. A túžil som potom, takže som hľadal, kde to nájsť. Takže napríklad boli sme aj v Medžugorí, kde sme sa chceli sme niečo nadprirodzené, niečo ozajstné a taký živý dotyk s Bohom. Tak tam sme sa nejako spoznali. No a vlastne až keď môj otec bol na konferencii v Prahe, na prvej charizmatickej, 87. To bolo 87, tak vtedy vlastne on bol ten, ktorý nám povedal evanjelium. Takže, ale on robil drahoty, to nebolo tak, že prišiel domov a že on teraz, že to nám povie. Len ja som videl, že môj otec sa vrátil z konferencie a bol to iný človek. No a to je taká vec, že človek si pozná otca celý život vlastne a zrazu vidí, že môj otec, ktorý nespieval, nikdy som ho nepočul spievať, keď mama v kostole spievala, tak do nej šťuchol, že buď ticho, a keď spievala z tej knižky. No a zrazu on spieval a chválil Boha, videl som ho plakať, čo som ho v podstate nikdy nevidel. A človek zbadá, že je iný. No a hovoril nám, že hľadá Boha a teraz my sme chceli vedieť viacej, tak on nám povedal, to nie je pre nás, to my by sme tomu nerozumeli. To a asi takto nás evangelizoval, čiže robil nám na to chuť, dokonca keď sa ho niekto sa... Prepáč, ja veľmi rád spomínam na otca, na Gabriela. Áno. Skutečne bol to mimoriadny chlapík. No a keď napríklad povedal...
Nám, raz k nám prišli takí piati chlapici, jeden bol evangelista, apoštol, prorok, učiteľ, všetci tam boli. Boli to takí divní ľudia. A potom išli s otcom do kúpelky, otec sa vrátil celý mokrý. My sme tam nesmeli ísť, pravda, že? Oni všetci tam išli, teraz my sme jasne vedeli, že bol pokrstený, ale všetko bolo akože v tajnosti, robil samé drahoty. No a keď sa ho niekto pýtal, že ako sa modlil za svoju rodinu, aby boli spasení, no tak je, on vlastne povedal, že on sa nijak za nás nemodlil, lebo on, keď išiel z konferencie, tak sa pýtala, čo moja rodina? A vtedy mu jeden muž povedal, neboj sa, v Biblii je napísané, uver ty a uverí celý tvoj dom. On si vydýchol, on tomu uveril, čiže on sa za to vôbec nemodlil. Potom robil tie všelijaké drahoty, asi pol roka alebo koľko. O to viac nás napudil k tomu, že sme chceli vedieť, čo to je v ňom zmena, lebo tá zmena bola pozitívna. No a potom jedného dňa na domaši, keď sme boli, tam bol ešte aj môj brat. Majkin brat. Ten mal vtedy 15 rokov. Keď sa vrátil domov, tak mama mu povedala, že čo sa mu stalo, lebo že je celkom iný. Tak tam nám povedal evanjelium. A ja som vlastne čítal Bibliu, tak novú zmluvu. A vtedy som zbadal, že áno, konečne vidím, že je to reálne, že dá sa to žiť, že není to len pekná teória. A vlastne odtedy sme takým novým spôsobom začali hľadať Boha. A začali sme, ešte sme chodili do kostola, ale zároveň už sme mali stretnutia, kde postupne takto vznikol zbor. Otec ani nechcel byť pastorom, ale nakoniec okolo neho sa začali obracať ľudia a takto vlastne nič inému neostávalo. Musel byť pastorom. Takto veľa ľudí asi je takých, ktorí nepoznalo Gabriela. Gabriel bol už ako človek taká impozantná postava. On bol taký veľký, námestník bol, tuším, že v robote. A bol skutečne taká prirodzená osobnosť. A ja si pamätám, skutečne ľudia za ním išli, ako vedel zhromaždiť ľudí, bol pozývaný ako služebník, bol skutečne vplyvný, bol to vlastne, ktorý neviete, jeden zo zakladateľov toho charizmatického hnutia tuto na Slovensku. Takže takto nejako sa to rozbehlo, no a vlastne v priebehu pol roka sme sa obrátili ja so snúbenkou, môj brat už starší bol ženatý, Dušan, takže ten sa obrátil aj s manželkou. Na našej svadbe sa obrátila tvoja sestra aj s manželom. Potom sa obrátil takisto Palo a jeho snúbenka. Čiže do pol roka vlastne celá tá blízka rodina sme sa obrátili. A otec sa za nás nijak nemodlil, on vlastne tomu uveril. Čiže tomu, čomu veríš, nemusíš sa za to modliť. Tomu, čo ešte nemáš, tak toto treba uchopiť. Takže stalo sa to takto realitou a vlastne potom sa začal budovať zbor. No ešte podotknieme, že vlastne tí, ktorých si spomínal, tá široká rodina, vlastne sú veriaci doteraz. Že? Takže ďaká pánovi. Ďaká Bohu. Nebola to iba nejaká taká modná vlna, alebo nejaký dotyk, ale skutečne trvalé ovocie. A takisto aj ďalšia generácia hľadá Boha. Dostiem iné rekových, všimol som sa. Halleluja, sú všade. Majka. Tak u mňa to bolo trošku iné. Ja tak pochádzam z silne katolíckej rodiny. Čiže v rodine sme mali veľa reholných sestier, kňazov. A ja som chodievala aj na prázdniny k reholným sestrám, takže bola som úprimná katolíčka, bola som celkom dobré dievča a som bola vlastne zvyknutá. Takže si ešte menej kradla, ešte menej klamala. Áno, áno. Trošku som zaklamala a tak, ale chlapcov som si držala od tela, mala som jasné zásady a tak som aj vedela, že chcem chalana z kostola, keďže som bola katolíčka. V podstate Peter, keď prišiel na vysokú školu do Nitry, tak sme sa zoznámili, lebo tam bola trošku taká mládež, tam sme chodievali.
A on mi potom rozprával vlastne o svojom otcovi a o týchto veciach. Čítali sme trošku viacej akože Bibliu. Ja som bola mariánska ctiteľka a modlila som sa, klačala pri sochách. A jak mi on toto rozprával, tak v podstate som začala rozmýšľať o tých veciach, čo je v Biblii písané, a to modlárstvo a tieto veci. No a v podstate potom som sa obrátila, teda modlila som sa modlitbu prijatia Pána Ježiša a povedali sme si, že keď sa vezmeme, že už si nedáme hrať mariánske piesne na svadbe. Tak moji rodičia boli z toho veľmi pohoršení. Proste bolo zlé. Potom, keď sa teda dozvedeli, že pokladali vlastne Petrovho otca za človeka, ktorý odtiahol ich dcéru akože do niečoho zlého. Ale ja som im vysvetľovala tie veci. Zatiaľ to nechápali v tom čase. Ale my dvaja sme boli teda rozhodnutí, že chceme nasledovať Boha, že chceme mu slúžiť, že bolo to tak v srdci, v našom. No a vlastne ja som odišla z Nitry, mala som 21 rokov, keď sme sa zobrali a v podstate sme začali budovať tú prácu akože s Gabrielom. Teda Petrovho otca som v podstate mala ako svokra, mala som ho ako pastora, potom neskôr aj ako zamestnávateľa, takže musela som veľmi oddeliť tie veci, že kedy hovorím so svokrom, kedy hovorím s pastorom a kedy hovorím so zamestnávateľom. Ale vďaka Bohu, aj keď to bolo niekedy aj také náročné, lebo jak si povedal, že on bola taká osobnosť, tak zase aj ja som bola taká, že musela som sa samozrejme aj meniť, ale vedeli sme mať dobré vzťahy, lebo aj sme si vedeli povedať veci jasne, na rovinu a potom sme išli ďalej. Vedeli sme si aj odpustiť. Čiže boli aj také veci, ale som naozaj rada, že z toho katolického prostredia, že som sa obrátila a že nasledujem živého Boha. A vďaka Bohu po rokoch, aj keď sme sa dlho modlili za rodičov a mali sme predstavu, že rodičia budú s nami chodiť do zboru, aké to bude fajn, tak v podstate sa obrátili úprimne až nejako tak pred smrťou. Ale vďaka Bohu veríme, že sú pri Pánovi. Potom tie veci pochopili, modlili sa a ja som šťastná, že môžem slúžiť Bohu. Vďaka Bohu. No tak vlastne ten váš príbeh je krásny, že? Ale v podstate odhaluje to, že je to paradox, lebo napríklad ľudia, ktorí veria, sú znepokojení, keď niekto je ozaj Bohom dotknutý. To je proste, to stále tak funguje, že ľudia majú určité predstavy o Bohu a keď niekto ozaj je zaujatý slovom Božím, ozaj se znovu zrodil, má vzťah s Bohom, začne čítať Bibliu, tých ľudí, ktorí sú veriaci, hej, ktorí vedli tie svoje deti anebo svojich známych k Bohu, tak sú z toho znepokojení. Ak nás počúvate, prosím vás, a týka se vás to, nebuďte, lebo keď niekoho sa dotkne Boh, hej, a začne sa modliť, začne čítať Bibliu, nemôže to byť na zlé. To diabol vymyslel, že sa jedná o sektu. Nie, túto sektu založili Ježiš. Proste toto je na zjavení, že človek skutečne pozná, že Ježiš Kristus je syn živého Boha a jedná sa o zjavení, tak ako to mal Peter v 16. kapitole Matúša a niekedy to býva skutečne, nebo väčšinou to býva veľmi, veľmi silné, lebo to zjavení mení životy ľudí, ako mení to hodnoty. Človek sa vie, tak jak Gabriel se zmenil na jednej konferencii, na jednej kázni, jeden okamih, hej, tak se to stalo mne, tak se to stalo prostě dalším. Toto se volá znovu zrodenie, takže prosím vás, neodsuzujte to, lebo toto je od Boha. Hej. To, že diabol na to dal všelijaké vysačky, že to je iné ako tradičné kresťanstvo, no vďaka Bohu, že to je iné, lebo ak tradičné kresťanstvo je kresťanstvo a ak je ozaj pravda, že 70% ľudí na Slovensku je veriacich, tak vám poviem pravdu, že Slovensko teda podľa toho vôbec nevyzerá. To znamená, že v tej mase a v tom chápání väčšiny toho historického kresťanstva musí byť nejaká chyba. Takže keď niekto je dotknutý a ozaj sa obrátil, buďte za to vďační. Nebojte sa toho, ak sa obrátili vaše deti, nebojte sa, pochým neublíží.
Dobre, takže ste niečo vieme o vašom živote. A teraz by mňa zajímala jedna otázka, lebo je to možná prvá situácia, kedy ste sa stali pastormi zboru, ktorý ste nezaložili. Hej? Lebo stále u nás je väčšinou to tak, že proste niekto založí zbor tak ako Gabriel, tak ako ja. To sa potom rozrastá a ten zbor celkem automaticky tohto človeka berie ako autoritu. Proste nejako to celé funguje. No a často dostávam otázku, čo bude, keď ten zakladající pastor nebude, hej? Takže možná se spýtám, ako k tomu došlo, že ste prevzali zbor, čo v tom bolo náročnejšie, čo bolo dobré, na čom se dalo stavať a možná jednu otázku, či si myslíš, že existuje nejaký návod anebo odporučenie na to, ako potom ten zbor odovzdať, hej? Tak niečo prosím ťa z tohto nám povedzaj. Takže jak najprv poviem asi, ako to prebiehalo u nás. Takže ja vlastne od začiatku, keďže som bývali sme vo Vrbove, to je 15 km od Popradu, tak sme pracovali a pomáhali sme Gabrielovi, pastorovi. A v podstate v jednej chvíli sme povedali spoločne pastorovi, čiže rozlišovali sme, kto je otec, kto je pastor, kto je zamestnávateľ a takéto veci. Keď v tomto máš jasno, tak máš dobré vzťahy. Keď v tomto nemáš jasno, že si myslíš, že keď hovorí k tebe napríklad otec, ktorý je aj pastor, aj zamestnávateľ, aj dajme tomu detko našich detí, tak vtedy je problém... Za kamerou je môj syn, takže on počúva pozorne. To je dobré. Takže potom sa vedia pokaziť vzťahy, ale keď my sme mali v tomto naozaj jasno a jednu chvíľu sme prišli za pastorom a povedali sme pastorovi, že pokiaľ bude vidieť na nás, že niečo vieme robiť a že chceme slúžiť Bohu, že budeme robiť čokoľvek, čo nám povie a ako on uzná, že na čo máme schopnosti alebo čo je vedenie pre nás, tak my to budeme robiť. Takže dali sme mu takéto odovzdanie sa, lebo jedna vec je, že si sa odovzdal Ježišovi Kristovi, ale druhá vec je, že treba sa odovzdať spoločenstvu a službe v spoločenstve, pokiaľ chceš rásť. Potom výraz, lebo keď to človek nerobí, tak zrazu má človek nejaké zjavenie a miesto toho, aby sa Božia práca sústredila, tak môže prísť k jej rozpadu. Toto sme zažili viackrát. Takže sme spravili takéto rozhodnutie. No a pastor povedal, že v poriadku, dobre, že vie o tom, takže to berie do úvahy. A v podstate sa nič nedialo. No nič nedialo. Ja som bol od začiatku v chválach. A Majka takisto, ona spievala. A medzi tým nám rástli deti. A čiže bol som vedúci chvál, potom som dostal úlohu, že som poslal ma do Kešmarku, aby som tam založil prácu. Mali sme tam jednu ženu, tam mala dve deti a u nej doma sme sa stretávali. Postupne táto práca vyrástla na nejakých 35 ľudí. Keď som ju odovzdal potom jednému bratovi Kešmarčanovi, vtedy ma otec zavolal, aby som robil pastora alebo vedúceho mládeže. Takže v Poprade skončil som zamestnaní, robil som pri rybách, takže sme sa aj presťahovali do Popradu. Začali sme robiť s mládežou a vďaka Bohu za všetky tie veci, ktoré som... Mal som jedného zlého šéfa. Podľa mňa to bol najhorší človek, akého som poznal a priniesol najlepšie ovocie do môjho života. Čiže bolo to od Boha.
lebo ma vycepoval môj charakter v rôznych veciach, kedy som musel každý deň mu odpúšťať a takýmto spôsobom to prebiehalo. Takže začal som robiť v zbore, viedli sme mládež, ďalej som bol vedúci chvál, bol som starší zboru. No a vlastne od začiatku sme spolupracovali, to znamená, že nebol som cudzí človek pre všetkých ostatných v zbore, ale potom, keď došlo k tomu, vlastne chodil som do Budapešti do školy a keď som skončil, to bolo v 2007, tak v 2008 som prevzal zbor. Takto ja som vedel dopredu, že Boh ma k tomu povolal. Dokonca aj viacerí služobníci, ktorí prišli z inakadiaľ, tak mi to povedali. Nechcem povedať, že prorokovali, ale v prvej rade som mal uistenie vo vnútri, že toto je Božie vedenie pre náš život a my sme sa k tomu odovzdali už vtedy, keď sme spravili to rozhodnutie, že čokoľvek nám pastor povie, takže to budeme robiť. Vlastne vnímali sme to povolanie, že máme byť pastormi a v podstate prichádzalo to tak plynule. Gabriel mal 75 rokov vtedy. Asi tak. Myslím 75 rokov, keď mi odovzdal zbor. Vlastne vtedy si tam bol aj ty, keď ste ma ustanovili za pastora. Keď to takto oficiálne prebehlo, boli určité aj tlaky, aj ťarchy v zbore, ktoré boli a celkové to prevzatie zboru bolo také, že na jednej strane niektorým ľuďom to bolo veľmi prirodzené a na druhej strane boli zase ľudia, ktorí hovorili aj to preto, lebo ty si jeho syn. Čiže boli rôzne takéto pnutia, ktoré bolo treba prekonať. Niektorí ľudia, ktorí sa nevedeli podriadiť pod moju autoritu, alebo už neviem prečo, tak tí aj odišli zo zboru. Zároveň Gabriel urobil to, že on sa v podstate stiahol tým, že som ja prevzal zbor. On nebol ani vo vedení zboru. Osobne mi radil, alebo mali sme vždy takýto dobrý vzťah, že všetko sme si mohli povedať, ale aby som ja vedel prevziať autoritu, tak on do ničoho nezasahoval a v podstate sa mi podriadil a vtedy začal on chodiť do Humenného, aj s mamou tam chodili, lebo tam vtedy sa tam rozpadla táto práca Jaroslava, ktorý tam bol Gondu. No a potom, čiže oni tam slúžili a tú prácu sme prevzali. Zároveň ja som vedel, že potrebujem byť pod autoritou, takže vlastne vtedy som aj prišiel za tebou a povedal som rozhodnutie, že chcem sa podriadiť pod tvoju autoritu. Gabriel s tým takisto súhlasil. Všetky vlastne rozhodnutia, ktoré som urobil, tak s nimi súhlasil a boli sme v jednote. A ten prechod bol vlastne taký prirodzený. My sme mali v srdci uistenie, že toto je Božie vedenie. To znamená, že všetky prekážky, ktoré prišli a prišli, tak sme ich vedeli prekonať, lebo to nebolo, že sme na mieste, kde nemáme byť, ale boli sme na mieste, kde máme byť a preto sme do toho vedeli aj vstúpiť. A vtedy napríklad bolo prebudenie s Bentleym, s Todom Bentleym, čo naši ľudia začali sledovať. Ja som na to pozeral, že čo im je tým ľuďom, či to nevidia a oni to nevideli. Potom tam jeden prorok prorokoval, jak bude prebudenie v Jeruzaleme uzdravujúce. A ja som vtedy na zhromaždení povedal, že toto nie je od Boha, že ak toto prebudenie do
pol roka alebo roka príde, tak ja z toho spravím pokánie, ale že toto je, že takto Boh nejedná a na toto teraz ani nie je čas, takže boli také rôzne veci, ktoré myslím si, že diabol chcel spraviť a rozdeliť zbor, aby sme... Čiže keby som ja napríklad hneď povedal na začiatku, že toto prebudenie nie je od Boha, tak by mi ľudia v zbore povedali, že som proti Svätému Duchu. Dobre, ja si myslím, že ste to, že si to zvládol dobre, hej. Chápem a súhlasím, že to proste není jednoduché, hej. Že keď si zobral zbor po otcovi, tak je to to porovnávanie a predsudky a tak ďalej. Však trochu som toho bol svedkom, hej. Najprv sa vyjadrím k tomu Bentleymu, lebo pravdepodobne ľudia nevedia, o čo sa jedná. To bolo, samozrejme, my chceme prebudenie, hej. My teda slúžime Pánovi štandardným spôsobom, ale stále pozeráme na to, kde by sa to prelomilo a bolo, prebehlo by niečo také, čo sa dá nazvať prebudenie, ako napríklad 8. kapitola Skutkov, všetci slúžili, všetci kázali a v Samárii kázal Filip a tam sa to prelomilo. Hej, takže samozrejme sledujeme s radosťou, keď niekde prebudenie prebehne. Hej. No a nakoľko napríklad v tej západnej kultúre se to nestáva tak často, tak možná, že ľudia byli nadšení nekriticky z toho prebudenia, ktoré bolo okolo toho Toda Bentleyho, hej. My nepochybujeme o tom, že to bol Svätý Duch, ktorý tam konal, hej. Že proste bolo tam vyvyšované meno Ježíš, boli tam proste pomazanie, bolo tam veľa dobrých vecí, čárka, ale bolo tam veľa vecí, ktoré správne neboli. A ja mám na mysli hlavne, samozrejme, my keď sme to videli, tak mne sa to nezdálo hned podľa pár znakov a sice, že Bentley ako človek sa odkloňoval od konzervatívneho typu, čo kresťan samozrejme je konzervatívny človek. Není to tak, že človek musí byť extrémní, že musí byť potetovaný z hlavy po petu, hej. Nemusí byť extrémny vo svojom správaní na to, aby to bolo prebudenie. A veľa ľudí predtým vtedy zavrelo oči, lebo podľa môjho názoru tetovanie od hlavy k pate rozhodne není v harmonii s Božím slovom. To proste sa na mne nehnevajte. Potom bola vlna ľudí, ktorí sa začali tetovať s tým, že to sú proste biblické verše, ale proste ten štýl, akým to bolo to tetovanie, tak bolo úplne jasné, že to má vzťah k veciam, ktoré nie sú zrelé. Dobre, to asi stačí okolo toho Bentleyho. No a samozrejme, rýchlo sa to prejavilo, jeho životný štýl. Nielen, že bol extrémny na výzor, ale on nezachovával tie základné pravidlá morálky, ktoré sú požadované na to, aby prebudenie ozaj mohlo byť. Potom sa provalilo jeho sexuálne škandály a tak ďalej a zmizel. Hej. Dobre, čiže to bolo o Bentleym. Teraz možná o tom prevzetí zboru, hej. Lebo dostávame otázky, ako to bude fungovať. Ja vám poviem jednu vec, nevieme. Lebo štruktúra v cirkvi, keď budete čítať písmo seriózne, tak zistíte, že štruktúra v cirkvi je pomerne, nechci povedať nejasná, ale je daleko pestrejšia, alebo má daleko širší možnosti, ako sa bežne vykládá. Hej, každá tá církev, každá tá denominace má svoj spôsob vedenia. Hej. Podľa môjho názoru štruktúra a vedenie zboru sa mení s každým človekem, ktorý prichádza na scénu. Hej. S každým, niekde v nejakom zbore je silný,
silná osobnost, pomazaná, povolaná a okamžitě to mení prostě situáciu. V některém zbore to může chýbať, takže já jsem za to, aby jsme pozorovali na Svatého Ducha v tom, ako meniť vedenie, například aj vzťah mezi mnou a Peťom, je, není daný nějakou ústavou, ale je to prostě vzťah v rámci služebnosti, v rámci toho, ako to vidíme, lebo stále si musíme klást otázku, čo urobíme viaci pre Pána. Ako zorganizovat prácu, kedy urobíme viac a kedy už je ta skostatela štruktúra na ťarchu. Takže priorita je, aby fungovalo Božie kráľovstvo a nemôžeme teraz ustanoviť anebo vymysleť nejakú schému, ktorá by v budúcnosti bola problémom, lebo, skončím týmto asi, každá generácia má povinnosť nájsť ľudí, skrze ktorých Boh dáva prebudenie. To my nevieme, akí ľudia prídu na scénu, dokonce ani nevieme, čo v tých ľuďoch, ktorí my poznáme, je skryté, lebo viete, niekto je napríklad služebník, ktorý je celkom taký nevýrazný, se zdá, je v úzadí, robí si svoje veci a potom veľmi rýchlo Boh ho vyzdvihne a potom ho vie použiť. Takže to asi k tomu. Ako ste prežili leto? Ešte ak by som to mohla trošičku ja doplniť, že zase ako z pohľadu manželky, tak trošku som to tak vnímala, že tým, že my sme začínali ten zbor, boli sme pri tej práci, ktorú robil Gabriel, všetko sme vlastne videli, tak aj nám to pomohlo, lebo sme vedeli, že ako sa asi veci riešia, že treba s ľuďmi rozprávať, venovať sa im. Ale zároveň, keď my sme vstúpili do tej úlohy pastorovcami, tak sme tam videli aj to, že ľudia nás mnohí akoby aj nebrali, že však ty si tu s nami vyrastala, čo mi ty budeš hovoriť. Hej? Že úplne aj takéto veci, že... A takže človek sa musel v prvom rade meniť aj seba, svoje nejaké postoje a zároveň, ako si aj povedal, že každý je iný. A ja som iná, ako bola Gabrielova manželka, hej? Čiže sama som si musela tak vytvoriť také niečo, akoby získať si aj takú dôveru tých ľudí, alebo aj Peter ma povzbudzoval trošku, že mohla by si robiť niečo pre sestry a tak. A ja hovorím, ja nič robiť nebudem, akože čo oni ma vôbec neberú, alebo proste aj vo mne akoby aj taká nejaká, že aj vzbúra, aj strach, aj všetko, ale stále som sa snažila strážiť si srdce, aby bolo srdce v poriadku, aby som bola vlastne vnímavá, že čo mám robiť ja. Aby som nikoho nekopírovala, aby som nerobila to, čo robila tá predošlá manželka, ale aby som mala pokoj v tom, čo budem robiť. A čo mi veľmi akože pomáhalo a pomáha a robíme, tak je to, že vždy ja môžem Petrovi povedať svoj názor. Na tom sme sa dohodli v akejkoľvek oblasti, či v súkromnom živote, alebo aj ako pastorovci na nejakú vec, že ja mu vždy poviem svoj názor. Zároveň som sa musela naučiť, že poviem ho raz, maximálne dvakrát. Lebo nemôžeš otlkať mužovi svoj názor dlho, potom ho nepríjme ani. Ale tým, že som sa toto naučila, že môžem povedať svoj názor, tak on vie aj nad tým porozmýšľať. A keď je dobrý, tak ho príjme, keď nie, nie. A ja zase som sa aj naučila, že aj keď ten môj názor nie je prijatý, musím to vedieť odovzdať Bohu a modlím sa za manžela, nech má múdrosť a jednoducho, že tie veci pustím. Hej, že už sa do toho nestarám. Takže je to stále také, že človek sa učí celý život. Ďakujem. A vďaka Bohu, že Boh dáva aj múdrosť, ale vždy si tak uvedomujem, že musí tam byť to chcenie meniť sa. Je tam tá pokora, zároveň taká aj ústretovosť vzájomne a potom aj vo vzťahu k bratom a sestrám. A stále je to o službe, hej? Že slúžime, že sme služobníci. Prosím vás ešte teda na margo manželky pastora, hej. Prosím vás, ze západu k nám prišiel taký model manželského páru, hej, pastorovci, čo v podstate není zlé, ale treba si uvedomiť jednu vec, hej. My zase sme u toho osobného povolania, hej. Muž má povolanie, pastor má povolanie, žena má povolanie a teraz nemôžeme po každom manželskom páru chceť to
isté. Hej? Některá žena například vůbec necítí, že by mala sloužit nějaké duchovné službe, tak nemůžeme po ní chceť, ty by si mala věst nějakou prácu, ty by si mala robit hento. Keď nemá povolání, tak prostě a je spokojná v tom, co robí, možná nějakou prácu méně viditelnou, tak je to úplně v poriadku. A zase některá žena může být obdarovaná, tak nech slouží prostě, ale ne, zase nemůžeme na to najít nějaký vzorec, pozbuzujeme mužů a ženy k tomu, aby prostě celé to fungovalo a práce išla asi toľko. Některá žena je spokojená s tím, že slouží méně, některá má větší povolání, větší ovocie, dobré, nech pracuje v rámci svého povolání. Dokonce někdy ta žena může být skutečně výrazná na úrovni toho muže. A moje otázka je to chyba? Odpověď nie, lebo pokiaľ je mu podriadená a v podstatě to konečné slovo je teda kryté tou mužskou autoritou, tak je to v poriadku. No. Takže asi toľko. Ano. Myslím, že to bude zaujímať poslucháčov alebo sledovateľov, že to prevzatie zboru, a myslím si, že funguje takým spôsobom, že naozaj ten, kto prevezme zbor, že to nie je jeho chcenie, nie je to jeho nejaká ambícia, ale že musí v tom byť Božie vedenie. A napríklad všetky výzvy, ktoré mal pred nami Gabriel, napríklad, poviem na príklade budovy, my sme vtedy nadobudli budovu, Dom viery sa to volalo, aj dodnes je tam stále ten nadpis. Takže túto budovu sme nadobudli a bol to vlastne boj viery, ktorý vybojoval Gabriel, môj otec. A keď som ja prevzal, stal som sa pastorom, tak znova prišla táto výzva. Túto budovu sme potrebovali predať, vysporiadať vzťahy s korejskou cirkvou, ktorá v tom bola nejakým spôsobom, nechcem to rozoberať, zapojená. No a znova stála pred nami tá istá výzva. Čiže to, čo vidíme aj v Biblii, že napríklad Abraham mal osobný vzťah s Bohom a mal osobné povolanie, takisto to mal potom Izák, takisto to mal Jakob a my takisto, keď do niečoho vstúpime, neznamená, že len vezmeme to, čo už niekto druhý spravil a teraz ja si v tom nejako pokračujem alebo to udržiavam, ale sú nové výzvy, ktoré ja musím znova prekonať a my sme znova sa postavili pred vec, že potrebujeme budovu, znova sme to potrebovali uchopiť a prebehlo to všetko tak, že sa aj veci usporiadali, nebola pohanená cirkev, všetko sme vedeli právne vysporiadať, nadobudli sme budovu, ktorú vlastníme, teraz ju zveľaďujeme, zase niečo trošku prerábame a sú takéto výzvy, čiže naozaj, keď sa tam dostane človek na pozíciu, ktorá mu nepatrí, alebo je tam z vlastnej ambície, nedá sa z ambície slúžiť, človek musí mať osobné povolanie pre tú vec a tým pádom vtedy vieš obstáť v tých zápasoch a ťarchách, ktoré prídu, lebo na pastorovi sú celkom iné ťarchy ako na bežných ľuďoch, musí niesť bremeno celej tej práce a veľmi mi v tom pomohlo aj to, že som sa dal pod tvoju autoritu, lebo v niektorých veciach mi to naozaj pomohlo a cítil som túto pomoc, hlavne keď vo vnútri zboru som mal určité boje a potreboval som ich ustať, lebo diabol príde, sa snaží sa zneistiť veci, ale naozaj preto, že sme to prijali a že sme v tomto stáli, vedeli sme, že toto je od Boha. Ja som napríklad aj oddialoval to, že kedy, lebo už mi Gabriel hovoril, že chce to spraviť, že mi odovzdá zbor a ja ešte nie, ešte však slúžiš dobre, všetko fajn. Tak nebolo to, že by som sa do toho hrnul, že tak uhni, teraz idem ja, ale bolo to v tom, že som vedel, čo to obnáša, pri všetkom som bol a celú tú vážnosť tej veci bolo treba zobrať. Takže kto chceš slúžiť, tak vedz, že toto stojí pred tebou
A keď sa dostaneš na miesto, kde ťa Boh nedal, tak nebudeš to vedieť uniesť. Buď spokojný s tým, čo je tvoje povolanie. A myslím si, že veľa ľudí má povolanie podpornej služby. A my takýchto ľudí ako pastori veľmi potrebujeme, aby sme sa mali o koho oprieť. Teraz napríklad od tohoto roku, od januára, Marek Štrbák sa stal tiež služobníkom zbore na plný úväzok. A zase to u neho, možno on by o tom vedel rozprávať, čo to pre neho znamenalo, alebo ako do toho vstupoval. A zase je to nová výzva, pre mňa je to určité odbremenenie od niektorých vecí. Napríklad aj teraz je v tejto chvíli evangelizácia v Humennom, kde nemusím byť ja. A veci vedia fungovať, čiže je to aj delegovanie služby, autority a tým spôsobom vie potom Božia práca rásť. Takisto máme vlastne ešte počas Gabriela a vznikol zbor v Spišskej Belej, to je rómsky zbor. A z tohoto rómskeho zboru vznikol už ďalší, vybudoval sa rómsky pastor Jano Gažík. Na konferenciách ste ho videli, modlil sa za ľudí. Takže máme tam tento nový zbor. Takisto Slavo Drlík ešte počas Gabriela zakladal prácu v Spišskej Novej Vsi. A je tam funkčný zbor, kde zase je už samostatný pastor Zbyňo Drlík, jeho syn. Zase to nebolo tak, že by on tú prácu prevzal, ale pretože je synom Slava, ale za to sme sa modlili. On bol našim učeníkom, chodil každý pondelok ku nám niekoľko rokov, kedy sme ho osobne budovali. Videl rodinný život, videl všetko, ako riešime, ako robíme. Do všetkého mal prístup. Všetko videl a úplne jasne sme vnímali. Ja som ho oslovil a on tú službu zobral, takže takto vstúpil a vlastne vznikol tento zbor. A takisto pracujeme a snažíme sa o to, aby sme všade, kde niekto sa obrátil, aby sme tam vedeli založiť prácu. Zároveň robíme aj to, že napríklad teraz cez prázdniny sa niekto obrátil z Michaloviec, tak sme ho poslali do Michaloviec, do funkčného zboru, aby tam chodil, aby nemusel niekde chodiť hore-dole. Čiže budujeme Božiu prácu, nech napreduje. Ja by som sa vyjadril k budove, ako si teraz v tom príhovore svojom spomenul. Prosím vás, taký, my tomu hovoríme undergroundoví kresťania, hej, ktorí nemajú za cieľ urobiť niečo, čo je významné, alebo nejaký, niečo, čo proste se dostane na verejnosť. Hej. To je znak undergroundového kresťanstva. To je kresťanstvo, ktoré sa spokojí s určitým prežívaním v komunite. Hej. Ja to v Biblii nevidím. Církev musí byť viditeľná na verejnosti a to nie je možné bez nemovitosti. Hej. Preto napríklad každá církev, pred každou církvou, tak ako vznikne, tak po určitom období, ktoré ja odhadujem asi 10 rokov, musí sa snažiť o to, aby zabezpečila svoje fungování do budúcnosti. A nemôže si dovoliť ten luxus, aby... Samozrejme, v tých prvých fázach je treba financie na rozvoj vôbec, aby sa práce rozvinula. Ale potom nie je možné všetko utratiť a je treba proste mysleť na budúcnosť a tie nemovitosti získať. Je to výzva každej církve. Je to dôležitá súčasť života a rozvoje každého zboru. To hovorím vám všetkým, ktorí slúžite alebo ktorí ste v nejakých zboroch. Ak napríklad po ten zbor je 15 rokov, 20 rokov, 30 rokov a nemá vlastné nemovitosti, niečo není v poriadku. To znamená, že
vedení se správá nezodpovědně a všetky peníze preje alebo spotřebuje a nemyslí na budoucnost, nemyslí na stabilitu, která buďte si jistí, že je treba, hej? Lebo keď máte vlastní priestory, predsa len už je to, to jsme viděli teraz na korone, ak někdo mal prenajaté priestory, tak někdo mohl mu povedať, že vypneme to a několik měsíců se nebudete stretávat, kdežto my jsme se mohli v tých samozřejmě povolených počtoch stretávat a nič nám nebránilo. Takže nepodceňujte to. A vravím, po 10 rokoch by každý zbor mal rozmýšlet, začat odkládat peniaze. Po 15 rokoch by malo dojít k nadobudnutí primeranej nemovitosti, která se dá splatit, predat a nadobudnout väčšiu. My jsme teraz například získali další parádní halu, která bude sloužit na to, už to máme vybavené, na zázemie a veríme, že tak získáme aj ľudí. Pozveme napríklad na nejaké hry spoločenské, športové hry, na nejakú gymnastiku, biliard a podobne. Pozveme známych priateľov, tínejžri pozvú svojich spolužiakov a budú sa cítiť dobre, takže je to dôležité. Dobre, prosím te, teraz prejdeme k teológii, hej. Ty si vyučoval starý zákon, nebo k biblickým otázkám starý zákon na škole. Dobře si to robil, takže já ti dám na tuto tému nějaké otázky. První je, nebo prvá je, že prvá je, některý lidé mají názor, že prostě starý zákon se netřeba zaoberat, lebo jsme přece v novom, hej. Tak, prosím tě, zkus nějakou tuto myšlenku vyvrátit. Jako, aké má místo stará zmluva nebo starý zákon v životě křesťana? Takže stará nová zmluva. Boh progresivně odkrývá zjaveně, takže vidíme, že všetko od začátku do konca má svůj význam. A stará zmluva je veľmi dôležitá a mne aspoň čo veľmi dala a prečo mám rád starú zmluvu, je, že Boh odkrýva samého seba a my vlastne hľadáme Boha, ktorého nevidíme a jediné, čo o ňom vieme, je to, čo nám on sám povedal. Biblia hovorí, že skryté veci patria Bohu a zjavené patria nám. Takže len to, čo nám Boh zjavil a to, čo nám o sebe ukázal, o tom, ako funguje svet, aký je človek, aký je Boh, aký je Boží plán, tak toto všetko vlastne spoznávame z jeho slova. A bez ohľadu, že či je stará zmluva alebo nová zmluva, Boh nikdy nemení svoje myšlienky. To znamená, ako rozmýšľal, tak aj rozmýšľa. Rozdiel je akurát v tom, že v starej zmluve ešte neprišiel Mesiáš, ešte sa nestal Boží syn ľudským synom. To sa udialo v novej zmluve, ale Boh rozmýšľa rovnako. To znamená, napríklad tretia kniha Mojžišova, to je taká príkazy, zákazy, nariadenia, čo musia, čo by mali a všetky tieto veci, ktoré tam sú, tak hovoria. Proste ľudia toto radi preskočia, lebo aká obeť pozdvihovaná, mávaná, potom obilná a všetky možné. A keď si to nevie predstaviť, tak vlastne mu to nič nedáva. Ale aj v týchto veciach sú jak ukryté, tak aj zjavené, ako rozmýšľa Boh, aký je jeho charakter, aké je jeho srdce. A vlastne, a už vôbec nehovorím o tom, že všetko je jak predobraz budúcich vecí. Takže určite je dôležité pre nového kresťana, ktorý sa obráti, aby v prvej rade poznal Ježišov život, aby poznal, kým je Ježiš, aby začal čítať Evangelium Jána. Ja napríklad, ako neznovu zrodený, som čítal novú zmluvu. Zistil som, že ku mne hovorí Boh.
A keď som prišiel ku zjaveniu Jána, tak keď som ju dočítal, tak som padol na kolena a vravel, Bože, len nech sa toto nestane. Hej? To znamená úplne zlé, lebo teraz kedykoľvek, keď si ju prečítam, tak na konci poviem, Pane, to je tak úžasné, že toto všetko, čo si zasľúbil, sa stane. A to práve vychádza z toho, že človek často je lenivý rozmýšľať a človek rozmýšľa spôsobom, že nech mi to povie niekto, buď farár alebo niekto, že ako to je a tak to je. A je lenivý rozmýšľať o Bohu a zo starej zmluvy môžeme poznať Božiu lásku, Boží charakter. Mňa úplne fascinuje v Božom slove a vlastne o rozmere, kým Boh je, tieto veci. Neviem, či si nad tým rozmýšľal, že je, že Boh je všemohúci, vševediaci, dopredu všetko predzvedel, pripravil a dokáže zvládnuť to, že vypočuje modlitbu napriek rôznym kliatbám, démonským poviazaniam ľudí a všetko to vie tak zosúladiť, že koniec je dobrý. Takže stará zmluva nám odkrýva napríklad v novej zmluve o ukrižovaní napísané, že a ukrižovali ho. To je zhruba všetko, čo Ježiš prežíval a keď chceme vedieť, čo prežíval Ježiš, tak máme Jonášova, keď sa Jonáš modlil v útrobe tej ryby, ktorá ho prenášala, tak tam sú veci, ktoré Jonáš mohol zažiť a potom sú veci, ktoré nemohol zažiť. Čiže je to vyjavenie toho, čo prežíval Ježiš. 22. žalm o tom hovorí. 53. kapitola Izaiáša detailne vykresľuje, čo prežíval Ježiš, v ktorých životných situáciách, ktoré nie sú popísané v Novej zmluve a predsa sú v Božom slove. A takisto ma fascinuje to, že v tisícročnom kráľovstve takisto ľudia budú čítať len túto Bibliu a s celkom iným poznaním a zjavením, čo sa týka pre ich dobu, čo nám je teraz úplne, že tomu podľa mňa vôbec nerozumieme, lebo to nie je zjavenie, ktoré je určené pre nás, ale oni z toho istého Božieho slova, Svätý Duch im ukáže tie veci, ktoré práve pre nich platia. Takže je dobre poznať novú zmluvu, ale Boh je jeden Boh. A to slovo, ktoré je obsiahnuté v starej zmluve, dopredu vypovedalo všetko, čo sa stane, tým dáva hodnovernosť novej zmluve, že je pravdou, že všetko sa naplnilo, čo mal Ježiš vykonať. To znamená, je isté, že aj to, čo je povedané na budúcnosť, tak sa do bodky naplní. A preto milujem starú zmluvu, milujem novú zmluvu a hlavne milujem toho pôvodcu Božieho slova, živého Boha, ktorý sa vie realizovať v konkrétnych situáciách a vie ti dať aj zjavenie do všetkých vecí. Zároveň vidím taký paradox, že človek, ktorý nepozná súvislosť Božieho slova, tak si vyťahuje verše, jak mu príde, pomieša ich dokopy a vyjde mu z toho všeličo. Takže je dôležité, kto miluje Pána, tak miluje jeho slovo. Rozmýšľa nad jeho slovom, hľadá Boha z jeho slova, lebo inak ho nevieš spoznať. A Svätého Ducha máme na to, aby ti tie akože rozpory, to je vlastne to, čomu my nerozumieme, aby nám to poskladal, aby celé to klaplo a dalo ti taký dobrý obraz. Takže miluj Pána, miluj jeho slovo a Boh starej a novej zmluvy je ten istý Boh. Akurát teraz máme iný spôsob uctievania a progresívne ešte nás čakajú oveľa lepšie, ktoré sa všetky naplnia. Ďakujem Bohu. Ja mám rád starú zmluvu. Neviem si predstaviť napríklad dlhodobo slúžiť slovom a nepožívať starú zmluvu, lebo tam tie príbehy sú, je ich tam veľa, spústa,
z nich môžeme poznávať Boží charakter, to, ako Boh posudzuje správanie ľudí, ako zjevuje sám seba, takže je to paráda. Myslím, že špeciálne každý by mal poznať prvú Mojžišovu znova a znova, proste príbehy patriarchov, to je obrovské bohatstvo, potom Samuelove knihy, to sa krásne číta, Sudcov, Jozue, to sú príbehy, ktoré každého zaujmu, takže nebojte sa starej zmluvy, je to skutečne velice, velice poučné. Tak, jak si vravil, niektoré pasáže, ako napríklad Levitikus, tak to prelúskajú iba statoční ľudia, to ja som sa zaťal, keď som sa obrátil a prečítal som Bibliu od začiatku do konca s tým, že som čítal poctivo Levitikus, vôbec som tomu nerozumel, ale prečítal som to, je to Božie slovo. Dobre, ale tak oblúbme sa aj starú zmluvu. Je tam veľa otázek, takže napríklad, koho si zbral Kain? Tak to je veľmi jednoduchá odpoveď. Predsa pani Kainovú, že? Na toto, ako často napríklad ti to môžu povedať neveriaci ľudia na ulici, aby sa pobavili, že čo im na to odpovieš, ale všetko je to v Biblii napísané, takže je to hneď na začiatku v 1. Mojžišovej v 5. kapitole, napríklad 4. verš hovorí a celá táto, pardon, 5. kapitola, celá 5. kapitola hovorí o tom, že sú tam menovaní konkrétni ľudia, koľko rokov sa dožili a tak, jak je tu v 4. verši. Bolo dní Adamových po splodení Seta 800 rokov a splodil synov a céry. A potom sú tu ďalší a ďalší ľudia, ktorí sú tu spomínaní. A Božie slovo, tak jak sme už spomenuli, progresívne odkrýva zjavenie, takže Boh tam píše to, čo je pre ňho dôležité, aby si ty pochopil z Božieho slova. Teda nie sú tu popísané všetky deti Adamové. Takže Kain si určite zobral svoju sestru, ktorá pochádzala od Adama a Evy. Aj keď nie sú menovaní, je tu... Nemusel. Kain si mohol zobrať ich deti. No, ale boli, áno, takto už samozrejme, správne. Samozrejme, ty prvý si musel zobrať brat sestru, hej? Áno. Potom to zákon zakazuje, ale ty, ako ten prvý, to prvé splodenie ďalšej generácie muselo byť brat a sestra. Ale Kain mohol počkať na nejaká neter, alebo... Áno, žili celkom iný vek ako my, lebo vidíte aj toto miesto, čo som čítal, že bolo dní Adamových po splodení Seta 800 rokov a splodil synov a céry. Keby len každý 5. rok splodil dieťa, tak už je to spústa detí. A tí takisto žili 800 rokov a žili takýto čas. Takže bol trošku iný poriadok a je tu, rozplodilo sa ľudstvo vlastne z týchto dvoch ľudí, takže Kain si mal z koho vybrať a bolo tam určite veľa krasavíc. Tak to sem dal túto otázku, lebo ľudia ju často dávajú a vidíte, že to je zaujímavé, je to vzrušujúce, je to proste aj stará zmluva, je taká zaujímavá. No, takže ja vám ďakujem a čo by ste ešte odkázali dôležité, nebo ešte možná jednu tému. Áno, čo by ste odkázali bratom, sestrám, tým, ktorí pozerajú s poťahom na dobu, ktorú žijeme, lebo nikto nemôže proste poprieť, že to, čo teraz žijeme, je zvláštne, je to čudné, hej? Môj názor je, že už se vece nevrátí úplne do normálu, ako to bolo. Čiže mám na mysli samozrejme koronu, ale korona je iba jedna z vecí z toho scenára, ako se mení svet a speje ku konci. Hej. Takže podľa mňa už se nevrátí veci tak, ako boli, s tým, že Ježíš hovorí, že ani brány pekel nezastaví církev. To znamená, že v každej situácii, aj v tejto s koronou, aj
z dalšej, ktorá príde, ešte nevieme, čo môže prísť, možno čo horšie, tak je treba, aby sme postupovali víťazne. Ja napríklad trochu som smutný z reakcií bratov, sester, ktorých to zaskočilo, táto situácia tak, že podľa môjho názoru klesli vo viere, úplne cúvli, zmizli. Podľa mňa to není správne. Máte takú skúsenosť, nebo ako by ste pozúdili ľudí? Je to tak, na začiatku napríklad niektorí ľudia boli úplne zaskočení, veľa pozerali televíziu, úplne sa vystrašili. A myslím si, že toto sú také veci, ktoré stále budú. A musíme sa s tým vysporiadať, napríklad s celou tou koronakrízou, že ktorá bude vlna, kto to bude počítať. Proste tak, jak prišiel vírus HIV, tak ľudia sa museli naučiť, ako sa majú chovať, aby cez to prešli. A my ako kresťania, zásadná vec je, nemôžeme sa báť ničoho, čo príde, lebo väčší je v nás ako ten, ktorý je vo svete. Potrebujeme prekonať vierou všetky veci, ktoré sú pred nami. A toto je tiež jedna z vecí. Takže ja napríklad sa modlievam, aj čo sa týka koronavírusu, nech sa rozpadne jeho reťazec, nech premutuje takým spôsobom, aby nebol škodlivý pre človeka. Čiže každý sa musí modliť s vierou, akú má, nie preto, že ja som sa tak pomodlil, tak toto je správne. Správne je to, čomu veríš, ale v prvej rade my neobstojíme preto, že nám to vláda povie, alebo že nás vystraší, alebo čo sa bude diať, alebo aké nariadenia budú. My obstojíme vierou. To je jediná vec tu na zemi, ktorou sa dá víťaziť. Jediné naše víťazstvo je skrze vieru a bez viery sa nevieme ani len Bohu páčiť. To znamená, aj cez toto potrebujeme prejsť vierou a potrebujeme si uvedomiť, alebo ja to tak aspoň vnímam, že toto je aj útok na cirkev, lebo cirkev to nie sú internetoví sledovatelia, alebo nie sú to ľudia každý niekde doma, ale cirkev potrebuje byť spolu a spoločenstvo je veľmi dôležité. Cirkev musí byť silná, potrebuje byť veľká. Naše deti musia mať výber manželských partnerov. Není to, že v našom zbore není pre túto dámu manželský partner, no tak bude sama. Nie, cirkev musí byť veľká, silná, zároveň to spoločenstvo vytvára aj ochranu. Preto aj celý tento útok je aj na cirkev, aby sa cirkev rozpadla. O to viac musíme byť súdržnejší. Že te ruším. Ja neviem, či ste si všimli, ale v myslích ľudí, ako keby, anebo samozrejme, v médiách se nehovorí o biblickom kresťanstve. A keď církev nebude viditeľná, keď se podarí prostě církev, ono sa nepodarí ju zmiesť do sveta, hej, ale ak se podarí vybrať ju z pred zrakou ľudí, z myslí ľudí, tak je to veľký problém. Preto ja veľmi tlačím na to, aj vás pozbudzujem, prosím vás, bojujte za to, aby bolo možné sa stretávať, stretávajte sa zhod s obmedzeniami. Hej? Sú tam nejaké pravidla, je tam nejaká ruška, nejaká kapacita sály, ale prosím vás, stretávajme sa, lebo to jinak nejde. Toto je církev. Ježíš prišiel a stretol sa s ľuďmi. Apoštoli šli, zhromaždili ľudí. Čiže toto treba robiť. Treba mať spolu obecenstvo, hoď s obmedzeniami, ale my v žiadnom prípade na toto nemôžeme rezignovať, lebo my neprejdeme na mediálnu církev, lebo opakujem,
v televizních novinách se nedozvíš nič o tom, že byla nějaká prostě nějaká kampaň, například Bonke, keď mal obrovské kampaně, nikde o tom nebylo. Byly daleko menší zhromaždenia, dejme tomu 100 tisíc a už to bylo v televizních novinách a o kresťanstve samozřejmě média cudně mlčí. Iba to kresťanstvo, které je neznovuzrodenecké, tak se občas objeví na televizních obrazovkách, ale to tiež je možné, že to bude čím dál méně. Takže bojujte za biblické kresťanstvo, které se vždycky stretávalo. Opakujem, hoď s obmezeniami, kážme slovo. Treba je vycházat s evangeliom a to, tak už to bude. A možná nakonec poviem, že já si myslím, že se nám to podarilo. Hej. Já si myslím, že jsme letos zvládli, ne leto, teda tu situaci od nástupu korony, kdy jsme mali konferenci s Benny Hinnom. To už bylo těž tak prostě na hraně, že jsme to zvládli podle Božej vole. A výsledkom je, že skutočne v každom zbore pribudli ľudia v dobe, keď niektoré cirkve sa ani len nestretávajú. Ja si myslím, že proste toto není správne myslenie, že musíme bojovať za tú biblickú cirkev, za jej fungovanie, za to, aby pribudali učeníci, aby se kázalo slovo, aby se menila společnost a nemůžeme prostě sa stiahnuť, lebo my sa neobjevíme na televizních obrazovkách. A samozřejmě YouTube-ový kanál anebo Facebook má svoje obmezenia. Takže bojujme, pracujme. Ešte možno, ak by som to ja doplnila len takou myšlienkou, že vlastne áno, keď začal ten koronavírus, tak do človeka akoby sa chcel prísť taký strach a ja sama za seba môžem povedať, že napadlo ma, že škrabe ma v krku a niečo. Ale človek musí vedome, nie, odmietam to v mene Ježiš, nebudem sa báť, ideme ďalej. A veľmi ma posilňuje aj Žalm 91, ktorý sa vlastne aj modlievame, že naozaj Božia ochrana. A potom aj slovo z Izaiáša, ktoré bolo takým aj prvým slovom. Neboj sa, nepozeraj ustrašenie vokol seba. Lebo ja som Hospodin, tvoj Boh, pomôžem ti, posilním ťa a podopriem ťa svojou spásonosnou pravicou. Takže aby sme sa nebáli ísť, ako si povedal, medzi ľudí do cirkvi, lebo tam sa vieme aj vzájomne povzbudiť, posilniť, pozdvihnúť sa vo viere. A dôležité je, že nechodíme pocitmi, ale chodíme vierou. Takže keď sme veriaci, tak naozaj potrebujeme sa stále posúvať dopredu. Amen. Amen. A ďalšia vec ešte, že ľudia, nemôžeme byť ustráchaní s tým, že niekto povie, že ja budem chodiť, až keď to štát dovolí, alebo ja, keď sa nebudú nosiť rúška, alebo nejaké také veci. Kde je potom viera? A uvedom si, že my sú veci, ktoré vôbec nevieme ovplyvniť, ale čo vieme ovplyvniť, je vierou vieš ovplyvniť všetko. Aj táto vec je vec viery, kedy do toho potrebujeme vstúpiť a zároveň si uvedomme aj v každom spoločenstve, že potrebujeme tých ľudí, čo sa vystrašili, nie vysmiať sa im, ale potrebujeme ich vedieť znova uchopiť, povzbudiť, aby sa posmelili. A naozaj je dôležité, aby sme mali dosah na každého človeka, lebo je pod ochranou zboru, cirkvi, pôsobia na ňo takisto a prikrytie modlitbami, ktorými sa zbor modlí za každého brata a sestru. Robíme to všade, v každom zbore. Takže toto je dôležité a aj praktickú pomoc, keď niekto potrebuje, tak kde inde by ju mal, majú v cirkvi. A preto je dôležité, aby sme držali spoločenstvo, aby nás toto nejakým spôsobom neoslabovalo. Ale naopak, všetky tieto výzvy ukazujú k tomu, že treba urobiť prielom a treba sa dostať ďalej. My napríklad teraz štvrtok sme urobili
Budeme mať odber krvi v našich priestoroch, robíme to pre mesto. To znamená, pozvali sme tam ľudí, prijala to pošta. Takže z pošty nám tam prídu viacerí ľudí. Naša sála sa zmení na transfúznú stanicu. Budeme tam robiť vec, ktorá je spoločensky dôležitá. A nerobíme to na oko, ale snaha je získať prvodárcov. Takže napríklad aj ja som sa prihlásil. Aj čo? Ja. Aj s manželkou, lebo keď toto propagujeme, tak aké by to bolo, že sami do toho nevstupujeme. Čiže potrebujeme ísť príkladom. A uvedom si, že my nie sme dôležití len pre cirkev, ale my sme dôležití pre spoločnosť. My sme určujúci faktor v spoločnosti, ktorý dvíha, sme soľou zeme, dávame chuť životu, sme svetlom, vieme ukázať ľuďom cestu a takto vieme napredovať. Amen. Posledná poznámka. Peťa tu povedal, že pokiaľ nám štát dovolí, samozrejme my nechceme robiť nič proti vôli štátu, ale Peťo chcel povedať asi to, že pokiaľ sa úplne všetko uvoľní, chcem vás upozorniť, že aj keby sa neuvolnilo, církev Ježíše Krista pokračuje ďalej. Amen. Ja osobne si myslím, že sa nevráti veci do pôvodného stavu. Ak na to čakáte, tak robíte veľkú chybu. A ja vám na to položím otázku, v akých podmienkách sa stretávajú církve v Číne, na rôznych miestach sveta, alebo v akých podmienkách sa stretávala církev prvá? V ideálnych? Nie. Tie ideálne podmienky skutočne sme tu mali. Či sme ich dobre využili, do akej miery, nech si každý zodpovie. Ale teraz, aj keď nie sú ideálne podmienky, pokračujeme. Amen. A ja si myslím, že Boh bude naklaniať srdce ľudí ešte viac, keď my si budeme plniť túto úlohu a necúvneme spátky. Ďakujem manželom Minárikovým, prajem veľa šťastia, veľa požehnania, aby sme ešte veľa urobili pre nášho pána. Ďakujem za návštevu. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. A vám divákom ďakujem za pozornosť, buďte požehnaní, mějte sa dobre, pokoj.